Klamali vám o aplikácii Temu a v tomto videu vám odhalím celú pravdu z jednoduchého dôvodu, že som si sám a moji blízki objednali viac ako 10 položiek na Temu a odhalím vám pravdu o tejto aplikácii. A uisťujem vás, že objavíte veci, ktoré ste nečakali. V tomto videu vám poviem pozitívne body, ktoré som si všimol na Temu, na mojej skúsenosti z Temu, ale tiež vám poviem body, na ktorých vám klamali. A verte mi, nečakáte, že budete počuť takéto veci. Takže zostaňte až do konca tohto videa, pretože vám všetko odhalím a dám vám môj kompletný názor na Temu založený na skutočnej skúsenosti mňa a viacerých ľudí z môjho okolia. Začneme pozitívnymi bodmi, ktoré spomeniem, a aj v tých pozitívnych bodoch, verte mi, budete prekvapení. Prvý pozitívny bod je, že, a to nikoho neprekvapí, máte obrovský výber. Máte výber, ktorý je úplne mimo noriem, v podstate takmer ako na Amazone, dá sa povedať. Jednoducho preto, že máte všetko možné aj nemožné trochu ako na Amazone. A vtedy si poviete, OK, mám veľký výber a produkty sa zdajú byť lacné. A to je skutočne tiež pozitívny bod. Máte veľa možností, máte zjavne veľmi dobré ceny, ale tu prvá otázka a prvá pochybnosť, ktorá vám príde na myseľ je to naozaj dobrá kvalita, keďže mám veľa článkov, ktoré sa zdajú byť naozaj veľmi lacné, ale je to naozaj dobrá kvalita? No, poviem vám to za okamih, ale predtým musíme hovoriť o niečom, čo Temu zaviedli a čo je naozaj veľmi zaujímavé. Je to ich politika vrátenia tovaru a ochrany kupujúcich a bezpečnosti. A to vie o tom len málo ľudí. Takže je to jednoducho tak, že majú samozrejme obrovskú bezpečnosť na úrovni platobných procesorov, to je jedna vec, skutočne uchovávajú vaše súkromné údaje a tak ďalej. To je jedna vec, ale čo je najdôležitejšie je, že ak nie ste spokojní so svojím tovarom, alebo ak váš tovar mešká alebo je poškodený, môžete ho buď vrátiť, alebo si nechať priamo vrátiť peniaze, alebo získať kredit zadarmo na platforme. A tu v tomto prípade hovorím z vlastnej skúsenosti, pretože mám priateľov, ktorí sa viackrát stretli. Vrátené peniaze alebo získali bezplatný kredit, ak ich článok meškal čo i len niekoľko dní oproti tomu, čo Temu oznámil. Takže v tomto prípade máte záruky. Ak váš tovar dorazí poškodený, môžete dostať náhradu. Ak váš tovar dorazí len o trochu neskôr, môžete dostať náhradu. Ak nemáte žiadne správy o vašom tovare, môžete dostať náhradu. Skrátka, Temu naozaj zvýšili v úvodzovkách bezpečnosť voči používateľom v tom, že ak váš článok nie je taký, ako si želáte, nie je v súlade, neprišiel v dobrom stave, neprišiel na čas, v poriadku, žiadny problém, Temu to za vás vyrieši. A to v tomto prípade, je málo ľudí, ktorí vám to povedia, pretože to je založené na skutočnej skúsenosti a hlavne je málo ľudí, ktorí si prídu prečítať malé písmenká, ktoré sú napísané práve tu. Takže to je pozitívny bod vo vzťahu k Temu a je málo ľudí, ktorí to hovoria. Takže teraz musíme prejsť k negatívnemu bodu, ale ešte predtým, než budeme hovoriť o negatívnych bodoch, chcem hovoriť o niečom, čo je obrovské, a to sú promokódy Temu. Takže máte promokódy Temu, ktoré napríklad, takže tu vám jeden dám, ktorý vám umožní získať kupón na 100 eur zadarmo v aplikácii Temu a môžete ho použiť na nákupy. Takže tu je obrovské množstvo nepravdivých informácií a nedorozumení ohľadom promokódov Temu. Takže vám to všetko rýchlo vysvetlím. Či už je to kupón na 100 eur, alebo napríklad promokód, ktorý vám umožní získať náhodný darček zadarmo, ktorý práve tu testujem.
Ako to funguje? Je to veľmi jednoduché. Takže máte promokódy. Mimochodom, ak vás to zaujíma, hovorím vám, je to úplne legitímne, skutočne to funguje, pretože som to sám otestoval, ľudia z môjho okolia to otestovali a je to reálne. Takže tieto promokódy vám dám do popisu tohto videa, ak chcete vyskúšať. A tieto promokódy stačí byť na internetovom prehliadači alebo na vašom mobilnom telefóne, ale najlepšie je byť priamo na mobilnom telefóne. Ak ste na počítači, stačí ísť do vyhľadávacieho panela, zadať daný promokód a potom naskenujete QR kód na stiahnutie aplikácie a keď ste v aplikácii, prihlásite sa do svojho účtu a po prihlásení zadáte promokód do vyhľadávacieho panela a stlačíte hľadať. A tu sa to stáva zaujímavým, pretože je veľa ľudí, ktorí hovoria, ale vlastne článok. Oni predstierajú, že je zadarmo, ale vlastne nie je zadarmo. Takže objasním najväčšiu pravdu, ktorá je extrémne jednoduchá na pochopenie. Áno, článok je zadarmo, ak urobíte objednávku. Je to veľmi jednoduché. Je to napísané práve tu. Je požadované minimum. A ak sa nemýlim, minimálny nákup je 20 eur. Takže skutočne dostanete náhodný článok zadarmo pre každú osobu. Toto bude iný článok. Mne v tomto prípade dávajú projektor, takže je to naozaj super. Ale aby som ho získal zadarmo, musím urobiť objednávku, to znamená, že musím kúpiť ďalšie články a ako bonus tento článok bude v mojom košíku s objednávkou zadarmo. Je to také jednoduché. Nie je potrebné si s tým lámať hlavu. Nie je potrebné sa sťažovať všade, pretože som videl veľa ľudí, ktorí sa na to sťažovali a je to veľmi jednoduché. Urobíte objednávku v minimálnej hodnote 20 eur, takže si kúpite niekoľko článkov na vyskúšanie a ako bonus dostanete svoj článok zadarmo. A teraz musíme hovoriť o niečom dôležitom a tu sa dostaneme k negatívnym bodom môjho názoru na tému. Takže teraz budeme hovoriť o kvalite článkov. Veľa ľudí klamalo ohľadom tému a veľa ľudí si myslí, že tému je iba zlá kvalita, nízka kvalita, je to čínska kvalita a tak ďalej. Takže poviem vám niečo, áno, je to čínska kvalita. V tom máte pravdu. Ďalší veľmi dôležitý bod, ktorý treba vedieť, je, že to, že je to čínska kvalita, neznamená, že množstvo produktov, ktoré máte v supermarketoch, doma, v obchodoch alebo inde, nie sú tiež čínske produkty. Takže čínske produkty, ktoré sú vyrábané lacno, už máte všade okolo seba, v obchodoch a dokonca už aj vo vašom dome. Je to takmer povinné. Vyrobené v Číne, vidíme to všade, či už na vašom oblečení, alebo na množstve predmetov, či gadgetov a podobne. Takže to nie je nevyhnutne preto, že je to vyrobené v Číne, že je to zlá kvalita. Teraz je potrebné vedieť niečo o článkoch tému. Áno, je to čínske, to sme pochopili, ale nie je to nevyhnutne preto, že je to čínske, že je to zlá kvalita. Dobre, teraz je potrebné pochopiť jednu vec a to, že je potrebné čítať popisy produktov. Ak napríklad kliknem na tento produkt úplne náhodne, kliknem naň, tak OK, nejde to, vyberiem iný. Tak prečo to nejde? Neviem. Myslím, že je to preto, že mám blokovač reklám. Možno je to preto. Deaktivujem ho a teraz by to malo fungovať. OK, takže vybral som tento mikrofón, tento malý mikrofón. OK, čo mi hovoria? Hovoria mi, že je to mikrofón, ktorý bol predaný viac ako 56 000 krát, má hodnotenie 4,6 z 10 a stojí 5,13 eur. Môžem vidieť hodnotenia osôb, ktoré si to objednali predo mnou a tu môžem vidieť, že mám 2750 osôb, ktoré dali názor na tento produkt tému. Môžem tiež vidieť všetky recenzie, teda všetky názory. A tu môžem vidieť všetky osoby s videami, fotkami, ktoré urobili a tak ďalej a tak ďalej. Vidím, že vo veľkej väčšine sú ľudia spokojní. Takže už teraz všetci, ktorí hovoria, že to nefunguje alebo že sú to zlé produkty,
To nie je pravda, pretože tu máme dôkaz od zákazníkov, že produkty boli dobre prijaté, boli v súlade s popisom a ľudia sú spokojní. Na druhej strane, áno, vždy budú ľudia, ktorí budú hodnotiť menej dobre. Prečo? Pretože sú ľudia, ktorí dostatočne nečítajú popis a potom sú sklamaní. A poviem vám, a teraz budete prekvapení, pretože doteraz som bol dosť pozitívny ohľadom tému, ale ak mám uviesť negatívny bod, tak je to práve tento. No a ja som sa dostal do situácie, keď som si dostatočne neprečítal popis objektu, ktorý som si objednal, a tak som bol v úvodzovkách sklamaný, mal som nepríjemné prekvapenie. Pretože som očakával niečo a v skutočnosti, keďže som si dostatočne neprečítal popis produktu, no bol som v úvodzovkách sklamaný. Prečo? Pretože tému, a to si musíme priznať, to je niečo, čo priznávam, je to negatívny bod. Často sa hrajú na to, že ľudia budú nakupovať trochu narýchlo, bez čítania, bez pozornosti. A to je negatívny bod, pretože potom je veľa ľudí, ktorí spadnú do pasce myslenia, že je to článok X alebo X-ky. Napríklad je to článok, ktorý má X veľkostí, ale v skutočnosti, keď príde, je oveľa menší. A presne to sa mi stalo, hovorím vám, presne to sa mi stalo s masážnym valčekom. Myslel som si, že bude oveľa väčší a v skutočnosti bol dosť malý. A prečo? Pretože som si dostatočne neprečítal popis produktu. A to je niečo, na čo si musíte dávať pozor. Prečítajte si produktový list predtým, než pridáte do košíka akýkoľvek tovar, ktorý sa chystáte objednať. Ale to nie je všetko. To nie je všetko. Hovorili sme o niektorých pozitívnych bodoch, o niektorých negatívnych bodoch v mojom názore na tému, ale to nie je všetko. Teraz musíme hovoriť o ďalšom probléme a to je opäť pravda, že je to problém, je to negatívny bod, je to doručenie tému. Takže doručenie tému je skutočne pomalé. Skutočne nie je to ako na Amazone, kde to trvá 1, 2 alebo 3 dní, kým to dorazí k vám domov. Z jednoduchého dôvodu, že produkty prichádzajú z Číny alebo v úvodzovkách prichádzajú z veľmi ďaleka a používajú spôsoby dopravy, ktoré sú pomalé, pretože ich to stojí menej. A teda fakt, že to prichádza z Číny a že nie sú žiadni sprostredkovatelia a že to prichádza pomalými metódami doručenia, im umožňuje mať nižšie náklady a teda vám umožňuje mať lacnejšie produkty. Takže áno, na tému budete mať lacné produkty. Na druhej strane, skutočne to bude trvať dlho, kým to dorazí. A keď hovorím dlho, tak urobíme simuláciu. Ak napríklad pozriem na tento článok, ktorý je akýmsi multifunkčným gadgetom na čistenie vašich elektronických zariadení, môžem mať simuláciu doručenia, koľko to bude trvať. A tu môžem vidieť, že najrýchlejšie doručenie bude za 5 pracovných dní a môžem vidieť aj iné spôsoby doručenia. Mám tiež 5 pracovných dní. Prečo? Pretože tému sa veľmi zlepšili. Treba vedieť, že na začiatku to trvalo extrémne dlho. A tam sa veľmi zlepšili, pretože v skutočnosti pracujú čoraz viac s doručovacími službami, ktoré sú rýchlejšie a majú sklad, ktorý je bližšie k vám, čo im jednoducho umožňuje mať rýchlejšie doručenie. Ale predtým, keď som ja objednával, to tak nebolo. A napríklad, ak vezmem iný artikel, budete mať najrýchlejšie doručenie za 2 pracovné dni. Takže sa nesmierne zlepšili. Teraz sa pozerám, že najrýchlejšia dodávka bude za 5 pracovných dní, jednoducho preto, že spolupracujú s partnermi na doručovanie, ktorí majú sklady, ktoré už majú články a to vám umožňuje doručiť oveľa rýchlejšie. Takže pokúsim sa vziať rôzne predmety, aby som zistil, či sú dodávky pomalšie. Takže tu vidím 5 pracovných dní, tu vidím 5 pracovných dní a tu vidím 2 pracovné dni a tu vidím 5 pracovných dní. Takže vo väčšine prípadov zatiaľ najdlhšie, čo som našiel, je 5 pracovných dní. A môžem vám povedať niečo, že predtým to tak nebolo. Predtým sme hovorili o doručení medzi 9 dňami a 2 týždňami. Takže to bolo veľmi dlhé a teraz sa im podarilo tento problém napraviť
a mať techniky, ktoré im umožňujú rýchlejšie doručenie. Takže tie techniky sú to, čo som vám povedal práve predtým. Majú sklady, ktoré sú oveľa bližšie k vám a aj z tohto dôvodu spolupracujú s týmito skladmi i doručovacími službami, aby vám doručili oveľa rýchlejšie, aby mali väčšiu spokojnosť zákazníkov a aby mali teda viac ľudí, ktorí sú spokojní s platformou a viac ľudí, ktorí ju odporúčajú. Takže v tomto prípade je to dosť pozitívny bod pre spoločnosť Temu. A to vám povie veľmi málo ľudí. Povedal som vám to v tomto videu, naozaj som to dôkladne analyzoval, sám otestoval, objednal som niekoľko desiatok položiek, aby som vám poskytol tento kompletný názor na Temu. Takže teraz vám to hovorím ešte raz, ale zľavové kódy, vedzte, že ak máte záujem vyskúšať aplikáciu, vyskúšať trochu, zistiť, ako to funguje a tiež využiť dobré ceny ako ja a ako to robí veľa ľudí, milióny ľudí, tak dal som vám k dispozícii zľavové kódy v popise tohto videa. Takže funguje to hlavne, ak ste v aplikácii Temu Mobile, zadáte promokódy do vyhľadávacieho panela vašej aplikácie Temu a potom kliknete na vyhľadávanie a týmto spôsobom môžete získať napríklad kupón na 100 € zadarmo. Získate náhodný, bezplatný artikel. Takže ak vás zaujíma vyskúšať si to sami a zistiť, aký náhodný článok dostanete, no to vám umožní to vyskúšať. Ešte raz. Dávam vám to k dispozícii. Takto to otestujete a urobíte si vlastný názor na Temu a uvidíte, že nakoniec, no osobne, ak mám dať verdikt na toto video, no bol som príjemne prekvapený, pretože je veľa ľudí, ktorí kritizujú Temu a je pravda, že na začiatku boli veľmi kritizovateľní, ale musím vám povedať jednu vec. Veľmi sa zlepšili a spoločnosť, aplikácia ako celok je oveľa lepšia ako na začiatku. Dodanie je rýchlejšie, kvalita produktov je lepšia a ak je akýkoľvek problém, vrátia vám peniaze, dajú vám peniaze. Skrátka, je to naozaj oveľa lepšia zákaznícka skúsenosť ako na začiatku. Takže môj konečný verdikt o Temu je, že Temu je platforma, ktorá vám skutočne umožňuje získať veľa produktov za veľmi dobré ceny, veľmi lacno. Jediná vec, ktorú treba zvážiť je, že nemusíte mať nevyhnutne najrýchlejšie doručenie, aspoň pri niektorých predmetoch. A je potrebné dôkladne prečítať popis produktov pred ich kúpou, aby ste neboli sklamaní. To je môj konečný názor na Temu. Povedzte mi, čo si o tom myslíte v popise tohto videa. Bol to Jeremy a hovorím vám do skorého videnia.